to okolo 24 000 študentov zo Slovenska, ktorí za rovnakých podmienok ako študenti z Českej republiky majú možnosť získavať vysokoškolské univerzitné vzdelanie v Českej republike. Za to treba Českej republike pochopiteľne poďakovať. Vám nemôžem zabrániť akúkoľvek otázky. Musím sa na všetky vaše otázky odpovedať, ale myslím, že to bude fajn. Ale najmä vám želám, aby ste po skončení štúdia na tejto významnej fakulte si našli uspokojujúce pracovné zaradenie, pretože to je to najpodstatnejšie, prečo dnes sa trápite za lavicami tejto vašej alma mater. Takže považujem túto cestu za dôležitú, hlavne kvôli užitočnej zmluve, ktorú sme podpísali pre viac ako 24 000 študentov Slovenska, ktorí študujú v Čechách na vysokých školách. Myslím, že tento projekt s premiérom na cestách je pre študentov veľmi pozitívne. Môžu byť priamo pri dianí, že môžu vidieť, ako prebieha podpisovanie zmluv. Aj ďalší študenti budú mať túto možnosť. Bolo to vo veľmi neformálnej a takej priateľskej atmosfére.